Výhodné balíčky, ktoré si učitelia mali možnosť vytvárať už od jary 2013, napriek tomu, že sprvoti to vyzeralo ako proces možno trošku zložitý, sa tešia stále väčšej a väčšej obľúbe a vidíme to v podstate od sezóny k sezóne, že ten podiel nákupu prostredníctvom balíčkov je stále vyšší a vyšší. Toto nám potvrdilo naše tušenie, že našu vzájomnú spoluprácu by sme mohli posunúť na kvalitatívne vyššiu úroveň a prejsť k iniciatívam, ktoré možno presahujú vydavateľskú činnosť. Anketa vznikla ako prirodzená reakcia na vlastne taký stály septembrový trojdňový evergreen, kedy sa jednoducho konštatuje, že opäť ani tento rok nemáme dostatok učebníc, nehovoriac kvalitných, a po pár dňoch téma zhasne, nikto s tým nič neurobí a stav sa zopakuje na ďalší rok opäť v tom istom rozsahu, v tej istej miere. A tak sme si povedali, že v starom to nepôjde. Chceme iný september je logickým dôsledkom i súčasného stavu, i odpovede na anketové otázky, ktoré sme dostali od Ministerstva školstva. Pretože chceme iný september je jednoznačná iniciatíva ako posledné východisko spolupráca vydavateľstva so samotnými učiteľmi, kde základom je stavať na potenciáli, ktorý sa v pedagogickej obci skrýva, ktorý nepochybne v nej je a ktorý nikto neťaží. Spoluprácu s učiteľmi chceme realizovať predovšetkým v dvoch zásadných oblastiach, ktoré si myslíme, že sú reálne, a zároveň si myslím, že v procese tvorby kvalitnej učebnice sú pomerne dosť podstatné. Experimentálne overovanie je prvým dôležitým, ba dokonca by som povedal nevyhnutným krokom, ktorý navyše sa vracia k starším overeným tradíciám, pretože vo väčšine krajín Európskej únie je to absolútne bežný, dokonca nutný, normálny proces a praktizoval sa aj na Slovensku ešte v 90. rokoch minulého storočia. Potom došli peniaze, od overovania sa upustilo, učebnice sa začali tlačiť direktívnym jednostranným spôsobom, bez prepojenia a spolupráce s učiteľskou obcou. Preto máme učebnice, aké máme, kdežto pri tom overovaní možnosť toho, že tá učebnica bude aktuálna, priateľná, výborne sa z nej bude učiť možno 10 rokov, je absolútne reálna. Vytvor si svoju učebnicu je najvyššia forma spolupráce, aká môže medzi vydavateľstvom a pedagogickou obcou v tomto prípade vzniknúť, pretože tu ide svojím spôsobom o opačné garde. To normálne je, že vydavateľstvo má svojho vlastného autora, respektíve autorský kolektív, ktorý vytvorí učebnicu, otestuje sa, overí sa na školách a vznikne učebnica. Tento vyšší stupeň znamená, že materiály, ktoré sa použijú na tvorbu učebnice, poskytnú samotní učitelia, vydavateľstvo vďaka svojim skúsenostiam a dlhoročnej praxi ich prispôsobí, aby boli po všetkých stránkach použiteľné na veľmi kvalitnú výučbu a ešte prípadne ďalším spätným overovaním. Tu vzniká úplne najväčšia šanca na to, aby vznikla učebnica, ktorá v zásade má v sebe potenciál pokryť 90 až 100% predstav učiteľov, a my si myslíme, že je to vôbec najlepší spôsob, ako by učebnica mohla vznikať. Nejako všetko nové
počítame s tým, že aj táto naša iniciatíva sa možno zo začiatku stretne ani nie tak možno s nedôverou v nás, trebárs, ale možno vo vlastnej schopnosti. Lenže my po tých rokoch, v podstate už vyše 20, vieme, že v učiteľoch a pedagogickej obci celkové driemu schopnosti a možnosti, ktoré možno už ani sami nedokážu doceniť. A ja si viem predstaviť, že možno do 1-2 rokov sa nám podarí, odhadujem, 2 až 3 projekty, ktoré jasne ukážu aj zvyšku, že dá sa to skúsiť a dá sa to skúsiť s úspechom. Pevne v to verím. Vytvoriť si svoju cenu si budú môcť všetky školy a základným leitmotívom celej tejto predstavy je to, že bežne cenotvorba pri každej učebnici je taká, že čím vyšší náklad, tým nižšia jednotková cena. Bežne to prebieha tak, že vydavateľstvo, keďže nevie presne, koľko sa čoho predá, si viac menej stanoví náklad podľa svojich skúseností, podľa svojich predstáv. Keď sa predá menej, vydavateľstvo stratí, keď sa predá viac, vydavateľstvo získa. Základnou ideou je, prvá vec je tá, že vydavateľstvo nebude tápať, koľko má vytlačiť, a druhá je v tom zmysle, že jeho optimistická predstava je možné, že sa naplní. Vydavateľstvo sa v tom momente podelí o prípadný zisk alebo jeho časť priamo so spotrebiteľom. Realizácia bude úplne jednoduchá, komfortná, pre dnešného človeka bežná, to znamená, použije sa internet, princíp tiež veľmi jednoduchý. Vydavateľstvo stanoví výšku nákladu, pri ktorom sa akýmsi spôsobom láme cena. Formou predobjednávok školy budú svojím spôsobom akoby hlasovať za tú cenu. Výsledok rovnako jednoduchý, pokiaľ bude ten výsledok nižší, ako je predpoklad vydavateľstva, zostane stará cena, tá vyššia, nazvime ju A. Pokiaľ záujem bude vyšší a tento náklad bude prekročený, nastane variant, že platiť bude cena nižšia, nazvime ju B. Veľmi jednoduché. Na konci hlasovania každý bude vidieť, či sa podarilo dosiahnuť nižšiu, alebo zostalo to na vyššej cene. Začne to 1. mája a možno trošku úsmevne sme si povedali, že čo keď tento máj bude prvý raz mesiacom lásky k múdrosti, vzdelaniu. Prišlo nám to také veľmi pekné, takže začneme 1. mája.